Záhada strašidelného zámku. V premiére na prvý sviatok Vianočný večer na jednotke. Ona miluje život a jeho nekonečné možnosti. On je majstrom chutí a vôní. Poďme sa predviesť. A spoločne vám naservírujú tradíciu tak, ako ju nepoznáte. Herečka Zuzana Vačková a kuchár Dávid Géci v novej kulinárskej relácii, v ktorej tradičné jedlá dostávajú nový šmrnc. Netradičné recepty v premiére v piatok popoludní na jednotke. Tento program vám prináša portál Netradičné recepty od Coop Jednoty. Ahojte priatelia, je tu sobota podvečer. Domov je tam, kde vládne atmosféra pohody a radosti. Doprajte mu nové kreatívne nápady. Kosti dáme preč z rybičky. Tak. Skrášlite si voľný čas a miesto, kde sa cítite najlepšie. Sú tu nové premiérové časti hobby magazínu Najkrajší darček. Chápeš? Paráda, Máš paráda. Postav dom, zasaď strom. V premiére v sobotu podvečer na jednotke. Sponzorom relácie je Jaga, vydavateľ časopisu Urob si sám. Sponzor programu je Soudal, výrobca lepidiel T-Rex. Túto reláciu vám prinášajú Halo Reality, celoslovenská realitná kancelária. Spýtaj sa ma, aký je čas. Aký je čas? Hneď ti poviem. Vieš, aký? Je predsa čas Vianoc. Ďakujem, to som bez teba nevedela. Vianočný čas. A my sme takto nahodení. Poďme si to vychutnať. História chutí v premiére v nedeľu o 17:55 na jednotke. 3 finálne výzvy. 3 posledné šance na splnenie toho najsladšieho sna. Ten najdôležitejší finálový výkon. Pripravené? Áno. Začnite piecť teraz! Traja amatérski pekári, ktorým bude ešte poriadne horúco. Opera začína. A keby som mohla, tak robím toto. Ale je to tvoj dezert. Spoznajte meno víťazky 5. série tej najsladšej show o pečení. Pečie celé Slovensko v premiére v nedeľu o 20:30 na jednotke.